Sme vďační za všetko, čo sme tu zažili. To sme tam museli okúpať. Super skúsenosť. Úžasný pocit toto. Sme unavení, ale máme perfektné zážitky, takže sme. Určite tu nie sme posledný krát. Máme za sebou prekrásny beh, ktorý sme neočakávali, že bude taký krásny, v nádhernom prostredí, plnom blata. Náročné ani tak nebol ten beh, ako tie prekažky. Pekní sme boli, keď sme prišli preprosť na prekážka. Tak takto vyzeráme, ale je to super. Perfektná organizácia, super prekážky, super ľudia, takže určite odporúčame.